Krásne ránko ti prajem. Pohodlne sa usaď, dlane na stehná a poď zobúdzať svoj krk vytvorením malých poloblúčikov. Spusti jedno ucho k jednému ramenu, bradu popri kľúčnych kostiach, druhé ucho k druhému ramenu. Veľmi pomalý, príjemný pohyb. Pod ramenami krúživý pohyb dozadu, zvihni rameno k ušku, dozadu, dole, jedno rameno po druhom. Prekríž prsty pri hrudníkom a potiahni dlane preč od seba a hore a do priestoru za seba. Znova dopredu a preč, hore a dozadu. Skús držať ruky vystreté a ešte to potiahni hore. A poď do rotácie. Jedna ruka do priestoru za nás, jedna dopredu. Naspäť cez stred a poď rotovať do opačnej strany. Ešte raz natiahni hore, s výdychom pretoč. Nádych, natiahni o milimetrik vyššie a s výdychom pretoč. Prejdi si na všetky 4. Daj si kolená niekde pod bedrá, ramená nad zápestia. Prejdi si mačací chrbátik. Zaktivuj brušné svaly, vytiahni lopatky hore. A potom zaktivuj chrbtové svaly, spusti brúško k podložke. Pohyb je plynulý, príjemný. Posaď sa dozadu na päty a potiahni ruky dopredu v polohe dieťa. Prejdi si rukami dopredu. Zadok nechávame nad kolenami a spusti hrudník o niečo bližšie k podložke a poď vytvoriť ako keby taký poloblúčikový pohyb. Skús vytvoriť aj plný rozsah, plný oblúčikový pohyb. Spúšťaš hrudník k podložke. Z jednej strany do druhej trošku rozhýb tú hrudnú chrbticu. Ruky vystreté. Ulož hrudník na zem, buď bradu alebo čelo na podložku. Prejdi si naspäť na všetky 4, poď špičky a prejdi si do dole pozerajúceho sa psíka. Jednu pätu po druhej pritlač k podložke, cíť to príjemné natiahnutie na celej zadnej strane tela. Preručkuj si ku chodidlám, chyť si opačné lakte, pohúb zo strany na stranu. Objím sa a ja ti prajem krásny deň.